My sme sa presunuli z ostrova Kalsoy na ostrov Bordoy do mesta Klaksvík. Ideme na tú asi najznámejšiu túru, ktorá tu je v okolí. Na vrch kopca Klakur. Vrch mi babí tam hore, ak je ten vysielač. Neviem, či je to dobre vidieť. Oblačnosť je nízka, snad sa to zasa potrhá. Keď sme vyšli na vrchol kopca, strhol sa veľmi silný vietor a tak sme sa rozhodli čakať v závetri. Avšak ani po niekoľkých hodinách sa nám počasie vôbec nezlepšilo, ba naopak. Vietor privial hustú oblačnosť, cez ktorú sme nevideli ani na pár metrov. Tak ako nás sme došli na vrchol Klakuru, sa nám zatiahlo a takto extrémne tu fúka. Plus obrovská oblačnosť, tak ideme dole. Rozhodli sme sa, že sem prídeme ešte inokedy, asi zajtra alebo kedy. Počasie malo podobný nádych aj počas nasledujúcich dní a my sme si tak mohli naplno vychutnať typickú atmosféru Fajerských ostrovov. Všade nás prevázal silný vietor, hustý dážď či nízka oblačnosť. Počasie na Fajerských je naozaj ako lotéria. Nikdy neviete, čo vás čaká za rok. Kvôli zlému počasiu sme sa rozhodli, že ideme navštíviť hlavné mesto Fajerských ostrovov, Tórshavn. Také malé zaujímavosti o tomto meste. V celkovej populácie 50 000 ľudí na celých ostrovoch. V tomto hlavnom meste žije 15 000 ľudí, čo ho robí z jedným najmenších hlavných miest na svete. Ak by ste spravili nejaký zločin a mali ísť do väzenia, tak žiadna väznica tu není, deportujú vás do Dánska. V týchto budovách okolo mňa sa nachádza parlament. Napríklad v týchto dverách je hlavná premiérka krajiny a minister financií. No a kvôli nasledujúcej túre sme sa presunuli na ďalší z mnohých ostrovov. Sme kúsok od cieľa našej túry a popri ceste máme takýto nádherný kaňon. Masívny je. Wow. Tu musím vyletiť s dronom. Ktorá vedie ponad obrovitánsky kaňon. Môže to mať aj 100 metrov do hĺbky. No a je to na ostrove Suðuroy, ktorý je 2 hodinky od mesta Tórshavn. Je to najjužnejší ostrov Fajerských ostrovov a takisto odtiaľ to máme nádherný výhľad na tú špicatú skalu, ktorá neviem, jak sa volá, ale dám do popisu názov. Túra sem trvá asi hodinku, takže keby ste sem chceli ísť, určite na toto miesto zavítajte, tu je vážne skvelé. Ale veľmi veterné. Ďalšie miesto, ktoré sme sa rozhodli navštíviť, je vodopad Fossa. Tento vodopad je najvyšší vodopad Fajerských ostrovov a padá cez dve kaskady. Vodopad môže vyzerať veľmi rozmanito. My sme však nemali šťastie vidieť ho v plnej sile a kráse, keďže v predošlých dňoch nepadlo dostatočné množstvo zrážok. A tak sme sa tu dlho nezdržali a vydali sme sa spoznávať najkrajšie dedinky na ostrovoch.
V dedinke Kirkjubo nájdete významné historické pamiatky. Gyögv leží v nádhernom prostredí. A Saksun ten nadchne svojou atmosférou a fotogenickosťou. Je kúsok pred polnocou a my sme nad dedinkou Funingur. Máme tu takýto nádherný výhľad. Túra sem trvala len niečo cez 20 minút, je to vážne kúsok, strašne tu fúka. Tam vzadu sledujeme západ slnka. Po tomto čase slnko len kúsok ide pod horizont, takže vôbec není tma. A to je výhoda počas letných dní v Škandinávii. Čas vás pri spoznávaní krajine nelimituje, keďže je takmer stále svetlo. Toto miesto sa nám veľmi zapáčilo. A tak sme sa tam rozhodli na druhý deň vrátiť, aby sme si ho užili aj počas dňa a pokochali sa krásou formácií okolitých ostrovov a fjordov. Môže sa zdať, že výhľady na Faerských ostrovoch sú jednotvárne. Ale keď ich vidíte na vlastné oči, úplne to zmení váš názor. Na konci výletu nám ostal ešte čas na zvyš a preto sme sa vrátili na výstup hory Klakur. Tentokrát to bolo už o niečom úplne inom, lebo počasie nám zahralo výborne do karát. Úplne bezvetrie s nádhernou viditeľnosťou. Ostalo nám troška najvyššie času na Faerských, tak sme sa rozhodli, že ideme znova na Mont Klakur, pretože keď sme tam boli prvý raz, absolútne sme nevideli, bolo úplne hmlisto. No a teraz to počasie, lepšie sme si nemohli ani prijať. Bezvetrie, polooblačno, krásne. Nádherný výhľad. Je to sem veľmi jednoduché sa dostať. Pôjdete iba do mesta Klaksvík a odtiaľ je to asi 40 minút peši. Ani nie. Je to vážne ľahká túra, len troška na konci je väčší strmák, ale inak úplne v pohode. Hoci nie každý deň sme mali šťastie na takéto krásne počasie, náš 7-dňový výlet sme si naplno užili. Prekvapilo nás, aké sú Faerské ostrovy nedotknuté a nepoznačené masovým turizmom. Dýchberúce výhľady v spojení s kľudnou atmosférou nám doprali tie najkrajšie zážitky.